Hej, čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V dnešnom videu si zahráme zase Brawl Stars a pôjdeme pravdepodobne pôjdeme nazbierať nejaké tokeny a otvoríme si Megabox, pretože mi zostávajú iba 3 tokeny a získam každý deň minimálne 4, tak dokonca si 2 Megaboxy otvoríme, lebo je tu jeden za free. Ešte si zoberiem free odmenu v shope, čiže 60 XP doublerov. No a začneme asi Mirrorom v Bravo Bole. A to teda s Frankom budeme všetci. A už sa nám to načíta. Môžeme ísť na to. Dobre. Teraz by sa mi hodilo celkom niekoho z nich zabiť. Hodilo. Nie. 1-0 prehrávame, to není dobré. Aha, bum. Ten jedného som trafil. Wow. Tak ja mám teraz 252 životov. Dobre, pozor. Nemáš dať jednu ranu. No teraz už nie. A teraz som to dobre urobil. Dobre, dal som to. Ja som totiž obišiel tam toho Franka, takže už nestihol dať super abilitu. Wow, ja mám málo životov, dobre. Dobre, teraz netrafil som ultimátku. Kým Frank dá tú ultimátku, tak to strašne dlho trvá. A už extrémne. Poď super abilitu, dobre, chytil. Odstrel. Pekne to urobil. Dobre, teraz musíme to ubraniť nejako. Teraz sú kritické situácie. Pekne to chytil. Teraz opäť to pekne chytil. Dobre, zabil som ho. Teraz som sa netrafil. Wow, my sme sa zabili naraz s tým eliminátorom. 5, 4, 3, 2, 1 je overtime. Musíme dať gól. Poď, daj. Pekne to dal. A vyhrávame 2-1. Aj napriek tomu, že sme z začiatku prehrávali 1-0, tak sme to otočili na 2-1. A už sa čoraz bližšie a bližšie dostávame k Megaboxu. Tak teraz ideme na drumroll. A potom pôjdeme, tuším, že som tam mal ešte za tokenej Bravo Ball znova. Dobre, tak teraz sa zmenil zase drumroll. Ja som Penny z začiatku, potom Shelly budem. A za Shelly to je dosť ľahké. Teda minimálne proti Penny. Ja som 10. už hneď na začiatku, hej. GG, typeček už má Leona. Ja som ju trafil. Tu Penny. Nechaj ma, nie. Dobre, typeček ma spajkal. Ja som furt 10, ja som furt iba na tej Penny. To bude ťažké s tou Penny. Ale veľmi. Veľmi ťažké. Nechajte ma, nie.
Tak to, čo som teraz urobil. Ja sa neviem dostať z tej peny. Nikde. Typek už má Jessie. Netrafil som ju. No a typeček má Leona. To je zle. A ona mňa ešte z toho oného. Z toho, čo sa potom po tej strele, tak tým mňa zabilo. Ja sa neviem dostať od tej peny. To nie je možné. Už iba jedenkrát niekoho zabije a skončili sme. No. Pomoc. Oni tam všetci... 10. som skončil, hej? Ja som sa ani neposunul od tej peny. Druhý pokus. Toto bude trvať dlho. Mám pocit. Túto penu by som ako mohol dať. Trafil som ju. Ja som zabil tú Penny a tak teraz som zmetený, že či tá Penny zabila mňa, alebo mňa zabil ten druhý typeček, čo bol za mnou. No nevadí, každopádne mám Leona, tak wow, teba som tu vôbec nečakal, brášku. Teba som tam vôbec nečakal. Už má Jessie, hej? Ako ten Leon má Invisible a ja sa celkom teraz bojím. Ja som 5. a to mám Spajka. Jak dokážu ľudia byť takí rýchli? Ona tu dala tú turetu. Ja mám El Prima a som 1. Ja som si zvolil teraz tú ťažšiu cestu. A to ísť proti Leonovi, ktorý už niekam odišiel. A tak je tu furt, už je Spike. A vyhral som, môj bože, tak to som nečakal ako teraz. Tým auto-aimom som tam všetkých zabil. Pane bože, tak to som nečakal. A ideme... To koľko eventov tu je za tie tokeny. No, my ideme na Brawl Ball. Ja to skúsim potom dohrať nejak v off-screene. A vybral som si teda Barryho, dúfam. Áno, vybral. Barry je celkom dosť silný. No, tak teraz ja som nie normálny. Ja som mohol dať pod seba ten svoj útok, to by mňa vyhealovalo. Ja nie som normálny. Dal som toho Colta. Nie, ona mala tú super abilitu, tú ultimátku. On dal gól, hej. On dal z tohto gól. Tak to je iný frajer. Poďte. Ja som to tam teraz celkom dosť vykryl, snáď dajú gól. Dajte ten gól. Oni ho nedali.
Dobre, dotlačili ho tam. Teda, Gokilo YouTuber. A vyhrávame. Tak, to je veľmi dobré. Máme tu na 10 gemov. A začneme asi s tým Megaboxom v shope. Ako by som mi načítal ten shop, bol by som tiež rád. Dobre, tak 3, 2, 1, otvárame. Čo sa to nejako nechce načítavať? Dobre, už to tu máme. 6, tak to je veľmi dobré. Blingy, ešte gemy, pin. 500 kreditov. Wow. Tak, to je dosť dobré. Tak to je dosť dobré, čo mi teraz padlo. A ešte ideme na tento Free Megabox. 7. 2 gemy, token doublery, powerpointy, 1000 tokenov a 4 blika. Poď! Skin na Franka, tento prehoristik Frank. Continue. Player icona, ďalšia a ešte pin. OK, tak celkom v pohode. Ja vám teda ďakujem, že ste dopozerali toto video do konca. Môžete sa kľudne pripojiť do nášho klubu, pretože tu nakikujeme hráčov, ktorí nehrajú viacej ako 7 dní, tak snažte sa hrať, pretože napríklad tento typeček dneska nehrá už 7 dní dokopy, takže bude kiknutý. A takisto aj tento. Ja nerád takto kikujem na videách, ale potom na to zabudnem. Dobre, tak teraz sú tu voľné 3 miesta, mali by byť. Sú tu voľné 3 miesta, takže zatiaľ, teda keď toto video vychádza, môžete sa tu pripojiť. Ja vám teda ďakujem, že ste dopozorili toto video do konca a zatiaľ čaute ľudia.